Zrejme nemajú svedomie, sa mohli presvedčiť cestujúci na letisku v Katoviciach. Mladý manželský pár tam v letiskovom informačnom centre odložil svoju dvojročnú dcérku a pokojne odletel na dovolenku. Na záberoch letiskovej kamery vidíte, ako dvojica mladých Poliakov odkladá svoju dcérku do informačného centra na letisku a odchádza od nej. Malé dievčatko však nechcelo rodičov opustiť a vydalo sa ich hľadať po veľkom letisku. Je to dvojročné dieťa. Keď si uvedomilo, že ho matka opúšťa, veľmi plakalo, upadlo do hysterického záchvatu, že ho rodičia opúšťajú a nechcelo dovoliť mame odísť. Rodičia malého dievčatka sa tak rozhodli potom, ako zistili, že nemá platný pas a nemôže ísť s nimi na dovolenku. Rodičia sa rozhodli, že sú pre nich dôležitejšie peniaze, ktoré už dali za dovolenku, ako ich vlastné dieťa. Namiesto toho, aby zostali pri dieťati, zverili ho do opatery zamestnancom letiska. Samotná pestúnka si po ňu prišla až o 4 hodiny a tak medzi tým zavolali políciu. Tá sa bude celým prípadom bližšie zaoberať a na rodičov si posvieti aj sociálka. My sme sa celý deň pokúšali spojiť aj s rodičmi malého dievčatka. Tí však mali vypnutý telefón. Takéto opustenie dieťaťa však môže zanechať na jeho psychike vážne následky. Toto ja by som využila ako príležitosť pre tých rodičov toho dieťaťa, aby si prehodnotili tie priority životné. Hej? Že skôr to zobrať ako takú veľmi pre to dieťa negatívnu skúsenosť, že čo s tým a ako ďalej to robiť inač. Z Poľska Peter Zuria, televízia Joj.